nič, prišli sme do Lozorna, ideme pozrieť Abeland. Nádherne tu voní od ohníku, niekto tu opeká. Ale musíme ísť peši teraz, takže... Takže tu vás prichystá tabula hneď. Prvý deň po prázdninách je otvorené. A dokonca tu natáča aj STV. Aj tu aj točia, takže do STV. Takýto potôčik. Nie, na začiatku vás privítajú takéto krásne husky. Tu máte tabule, čo vám ukážu smer, kam chcete ísť. Máte tu také rôzne chatky, kde sa všeličo vyrába. Tu napríklad Lukáško si vyskúšal hrnčiarstvo. Tu máme kozičky. Ahoj, ahoj! Čo poviete, nejsú nádherné? Detičky im takto trhali trávu a všelijaké lístočky, takto išiel koň okolo. Na ňom sa môžete povoziť za 2 eurá. Tu predávajú tie halušky. Halušky 8 eur, fazulová 3 eurá. Môžete tu deti povoziť na takom drevenom vozíku s kolečkami. Tuto sú tie halušky, no nejaké hnedšie boli, nie ako ich poznáme. Ale poviem vám, že nič moc, no. Dneska tu majú svadbu, takže sa nedalo ani sadnúť, museli čakať. Jedlo teda moc nechutilo, no neviem, halušky boli nejaké kyslé. Koláč bol taký všelijaký. Mama polku vyhodila, no aspoň tieto zvieratka, no, boli krásne. Tu hneď koník bol vedľa nich. Na tomto sa môžete aj povoziť, tuším 2 eurá jedno kolečko. Tu sme si trošku zažampovali. Kde je rada? Aj na moje. Není ťa vidno. Tu sme boli akurát na mlyne. Nič, už sme z Abelandu doma. Čo ja viem, ako prechádzku by som to určite odporúčal. Ale čo sa týka zvieratok, no je tam tak málo zvieratok, ale tak zabavili sme sa, prešli sme sa. Takže ako prechádzku odporúčam, nič viac, takže tie halušky moc. No, nebudem sa k ním vyjadrovať, takže neboli také tie pravé. Ukážem vám aspoň taký môj melón, keďže už sme doma. Už máme, tuším, aj cez 8 kg, takže potom vám určite donesem, ukážem video. Takže čaute. Čo, není nádherný? Paráda.